Ondas cerebrais. Ondas cerebrais. DJ Piczka. Fuck niggers, fuck niggers, fuck niggers. You stupid nigger! Nigger, nigger. DJ pedophile, DJ pedophile. Keep your kids safe, kids safe. You stupid nigger! Son of a bitch, I hate niggers! Son of a bitch, I hate... Son of a bitch, I hate niggers! And you are a nigger! I'm up on him, he up on me. Don't pay him any attention. Kept
question did I mention? Don't pay him any attention. I came from a class of race I used to terrorize. Bullet them all, even back in school, I was weaponized. You can all see, rational ain't with me, we live separate lives. Komodo dragon when I face, bitch, just best you hide. Swallow crowds, venom hits you, makes you feel alive. Truth or dare, truth is you ain't got no choices, we decide. Even after death, I have them moving like your soul is mine. Hello from the other side, legends never die. Caught me slipping normal. They was there, so yeah, you. Caught me slipping normal. Čaute, ja som zistil, že ja takúto hudbu vlastne nemám rád. My s Meďom chodívame občas, že do Budapešti, aj zajtra ideme zrovna. A toto je vraj, že dubstep, ale taký ten úplne základný, že ničím oživený. A akože mám rád dubstep, ale nie je taký, ja vlastne neviem, čo to je vlastne. Ja sa nevyznám v hudbách, hej, ale toto je takéto. Minulo sme tam boli triezvi, ktorý je základný, tak ten Riddim, či jak sa volá. No, Riddim. Ja už sa vyznám. Riddim je to, čo nemám rád. No ja som ešte predtým, ak som napísal, som to povedal. Presne, repetitívna odnož dubstepu. A my sme tam minule boli, neviem, či to bolo tým, že som bol triezvy, lebo som celý rok nepil, alebo to bolo fakt také minulé zle, ale tam 80% celého toho večera, Subtronics bol dobrý, ale mimo toho tu bolo presne to, že počúvaš, rozbieha sa ti to? Nie? Caught me slipping normal. Čakáš? Ako to robí furt toto? Furt to isté. A toto ti ide, že hodinu v kuse. A oni len striedajú akože, ja neviem, aj ne rytmus, oni striedajú iba tie nástroje hudobné alebo čo, ale všetko je do toho istého. A všetky tie hudby idú proste celý večer. To není kvarterno, to neviem, čo už znamená, ale to sú... toto bol druhý drop, hej? A dáme si teraz prvý drop, to je isté. To je isté. Počkaj. A furt to isté. Nuda. Furt to isté nuda. OK, jednu takú, keď zahrá za hodinu v tom celom sete. Dobre, odpustím, ale keď toto... On prelína vlastne s ďalšími songami tú hodinu a ty nevieš, kedy je ten prechod, lebo to fúzne takisto. Už ticho fúza, ty unikorn. Nájdem dajaké. Čo je toto? Ukončil som, ty rovno link posielal, dobre, rovno ideme straight to the action. Zmeškal som sa minút, čak 8 minút bol časom, ja zmeškal si hudbu. No zvedavý som.
čo Meďo nájde, lebo toto nie je dobré za mňa. Toto je najväčšia nuda a to sú tak nekreatívne hudby. Toto je proste, ja nechápem, že to ľudí baví a nechápem, že im není proste kokotno vyrábať takúto hudbu. Však to je tak nekreatívne. Subtronic sa s tým vyhral. Ten vidím, že proste má v sebe takú tú kreatívu, že si užíva tvorbu hudby. Ale podľa mňa tento človek si aj neužíva tvorbu hudby. Ten za to ide, za ten program na výrobu hudby a si povie, že tak musím niečo vytvoriť, boha. A toto má za 5 minút hotové. Neviem, fakt nechápem to. No, Virtual Riot ten dobre dáva. Ale toto, vieš, že tento týpek to proste robí iba akože, aby teda to spravil, alebo ja neviem. Akože verím tomu, že niekomu sa to možno páči, ale tak, ja neviem. No neviem, ešte upozorenie na e-score je spravené. Ten bot, ja neviem prečo, ja som už 2-krát kázal, nech sa tam dáva a nedáva to tam. Divný žánr celku. Ja sa nevyznám v tých žánroch. Toto viem, že je ten dubstep redeem a to je blúd. A zajtra idem s Meďom na akciu, ktorá začína vždy o 11. večer, neviem prečo, je to do 5. Potom som rozbitý 2 dní z toho a akože teraz budem mať dosť rušno. Toto je krátky stream, ja iba idem teraz na reakciu, vypnem stream, rýchlo postriham tú reakciu, dám to na YouTube, na dnešné videjko, lebo to je najkrajšie, čo môžem spraviť, čo ešte dneska stíham. A zajtra som preč, v nedeľu som preč, pondelok som preč, no uvidím. Počkaj, Meďo poslal niečo. Poďme ohodnotiť. Dneska hodnotím hudby. Rozbeh, klasický rozbeh, hej, to je to dobré. Ja sa nevyznám v tých oných notách, notovej osnove. To je dobré, to je príjemný začiatok, ako dobre. Takže, Zlatúška, čo si? Čo som to videl vôbec zakedy ešte? Alebo prvýkrát ťa to vidím, alebo nepamätám si ťa. To tebe dám OG odznak. OG odznak. Čo to je? Čo má prerušiť? Keď to bude hovno, máš timeout. Lebo to je 2-sekundový Maťo, ja ho nemám rád, takže keď ma nutíš ho pozerať a bude to ešte aj hovno, tak máš timeout. Keď prdím, priložím si prst na anál a potom si ho ovoniam. Super, Kiro. To je po piči. A to, keby som toto nepočul, neprečítal, bro, tak si ja neviem predstaviť, že by som dožil svoj život. Absolútne. Ďakujeme. Áno. Fantázia. Či to robím aj ja? Nie, ja si dám hneď frňák na nos. Frňák na nos. Ja si dám hneď frňák na dierku, vieš? No počkaj, poďme k tej hudbe naspäť. No, a poďme. A to je rýchlo celkom. Do you know what shut the fuck up mean? A zás toto. A vieš, to bol taký krásny rozbeh, tam mohol zadeliť nejaké niečo, ale on tam zás dá zás to. Najväčšia nuda, čo môžeš spraviť, to zabiješ ti celú hudbu. Ja to nechápem. No, tu je aspoň snaha o niečo. A zase strašne nudné to je iba, že a pomalé to je a nudné a opakované. Rave v blave, ja idem zajtra do Budapešti. Moc teraz nesledujem, Pane Bože, díky cením, jak sa máme, moc teraz nesledujem. Dobre sa máme, dobre. Dobre, môže byť teraz akože tak celko pohodička, pohoda. Nový účes mám na chvíľku. A ty ako, pochvál sa. A potom príde Virtual Riot, zajebe tam toto. Ten kick pod ním je voľný priestor? Čo? Brutalizmus, no. Bolo dobré. Ale tak už sme boli 2-krát, už asi na čo ísť znova. No a teraz Virtual Riot. To je aký štýl? Takéto akože ja osobne mám radšej, keď zapneš hudbu a
Hneď na teba vybafne. Ako takéto rozjazdy sú dobré, akože, keď si hlavne, akože keď si niekde na akcii, tak je dobrý rozjazd. Tam je to dobré, tam si oddychneš, vydýchaš sa. Ale keď tam tak počúvaš, tak potrebujem rovno... Toto je taká nuda. Step trap. Čau, Kiko. ...20 sekúnd, nič. 20 sekúnd a nič sa nedeje. Kík, medzera, miesto, ten tvoj chat. Je to tu? Ešte jedno. Ja to nevidím, ja tam mám prasknutý monitor. Diplomovku? Čiže prepoty, už ty si jaká stará? Už diplomovku? Stáže, baví ma to? Čo si? To gratulujem. A už finišuješ? V marci? Chod do riči. Ja to môžem hovoriť, lebo ja som ešte starší. Si to môžem dovoliť. Keby som ho máči, tak si to nedovolím. Ako sa volá tvoj cúcek? Pošli fotku takto. R9. Krybaro? Neviem. A Mayhem? Neviem čo je. ...30 sekúnd a nič, stále nič. Ale už tam je taký náznak, už tam je taký smrad. Teraz hodnotím hudby. Hejtil som vlastne, doteraz som hejtil hudby, na ktoré zajtra ideme. Máme 6000 followerov. Čo ti šíbe, dívaj. 6000 presne. Prečo? No lebo do intra mi Meďo poslal dačo a strašne to bolo otrasné. Takéto No, tak. A počkaj, a tu je vraj niečo dobré. No, víš, niečo iné. No, to je taká skôr chillová hudba, ako, že toto je také skôr iba na chill. Ale to sa ešte pokračuje. No a nechápem ľudí, čo to užívajú, to sa volá, že dubstep rhythm, vraj. Meďo hovoril, tak sa aj pamätám, a to nechápem ľudí, čo to počúvajú. No, to sú také dobré efektíky aspoň, vieš. Ale tiež to je také pomalé, strašne rozťahnuté na 4 minúty. Toto by mohlo ísť, že na 2,5, aby urobil nejaké, že poriadne. Toto je taká songa na úvod, že keby išiel akože on mať svoj akože hodinku a pol, tak toto by zahral ako prvú takú, že ľudia sa len zbiehajú k nemu. To si viem predstaviť. Že on taká, že a už idem, poďte sem. No, toto nebolo také, ale predtým to, čo som hral songu, už neviem, kde je. Neviem, že späť. Toto, počúvaj. Počúvaj toto. Sa ti rozbieha drop, si natečený, hej? A toto presne. Toto. A toto presne minulé, keď sme boli na tom, v Budapešti to hral 80%, ja už som bol zúfalý. Zúfalý som bol. Viac človečší, melodickejší. Tak to asi podľa životného obdobia.
Som povedal, že nikdy viac. Ale uvidíme. Uvidíme, zajtra dám retest. Treba dávať retesty. A neviem ani na čo ideme zajtra, ale neviem, uvidím. Ale hovorím ti toto, a ešte byť aj triezvy, tak to bolo smrtiace kombo. Smrteľné. Smrtiace, smrteľné. Čo vy, ako sa máte? Pochválte sa predtým, ako začneme drámu. Pochválte sa, ako Sullivan King. To mi dačo hovorí. Pochválte sa, ako sa máte. Čo plánujete na víkendík? Nechceš loops? Jaj, to zabudnem zase, nemôžem zabudnúť. To minulo bolo strašné. No super, takže vlastne sa teším na 1,5 hodiny. Najlepšia pizza v Brne? No... nemám moc otestovanú takú tú simple pizzu, takú tú normálnu. Máme otestované také tie... jak sa to volá? Tá druhá, tá s tými okrajmi. Ešte mám výpadok hlavy. Tá... neapolská, no. Taká tá, vieš, neapolský typ pizze, také tie nafúknuté okraje a také tenké. Bageta, ty ani na mňa nekúkaj. Také máme otestované a to je najlepšia taká, čo je... Tam nemôžeš ísť len tak, podľa mňa, lebo väčšinou býva, že plná. A ešte hlavne piatok. A je to tá Zaza, alebo... Zaza bola, ale Zaza je ale taká, že 3 dní dopredu treba rezerváciu. A potom je ešte... Jak sa volá tá druhá? Že on povie výpadok v hlave. Dá zobrať sebou? Aha. Alebo čaute, pochválte sa. Úplne nikto mi nepovedal. Doje boj. No, tá je dosť dobrá. To sú také dve dobré, ale ako moc zastáva Butcher za Roxorom? No Butcher, tá žilínske, tak to je taký 7 z 10 by som dal. Oni majú také divné meso v tej Žiline, že tam majú také zaujímavé, že môžete čierne všetko, ale majú tam meso také žúvacie meso tam majú, také... Roxor máš také, že zahryzneš a sa ti to má tak v hube. A Butcher má také divné meso, také... Žuvacia proste trošku, neviem. V útorok maturujem, teraz sú maturity. To už sú maturity písomné. To musím tú matiku spraviť. Idem skúsiť zasa prvýkrát cez víkend. Daj si to, dobré. Roxor, keď sa ešte Roxor, podobné Roxoru je ten Karl Burger. To je dosť dobré, oni majú rovnaké žemle. Z pekárne H. Petržalka. Bačar tak lepšie priemer. No, že je to dobré, že je to dobré, ak si dám rád Bačaru. Ale to meso tam, oni majú meso oproti, že od nejakého mesiara, že je to takéže spoločný podnik, keby, ale nepríde mi až také nejaké. A Roxor akože za mňa je furt, že robí dosť dobrý, to si vždy rád dám. Prasárna, ale popičovka. Aká dráma? No však dočkaj, dneska iba tú drámu idem riešiť a idem preč, to je krátky stream. Dneska very short stream today. Dneska iba dámu riešime, novú. Jaže zasa akože... to je pizza zasa sa volá. To je taká, čo normálne treba 3 dní dopredu rezervovať. To je strašné. Čauko, čau Gabriel. Dobre, nikto sa chce baviť, tak poďme na to. Kde je ten link, Marko? Som sa zavrel. Čo sa chceš baviť? Som sa pýtal, že čo plánujete na víkend, ako sa máte, ale nikto mi neodpovedal, tak choďte do riti. Choďte do riti. Kde je ten link? Ja mám v histórii asi. Hej, dobre, máme to. Počkaj. Cvičíš zajtra Alex a potom večer neviem. Aké boli tvoje prvé skúsenosti s trávou? Prvýkrát, keď som sa sfajčil, tak to bolo z HHC. A to bolo dosť intenzívne. Najprv som skoro zgrcal, lebo som si poťahol veľa, lebo vždy predtým sme mali HHC a bol to nejaký blúd, nefunkčný. A potom raz som skúsil nejaký silný, ale som tomu neveril, tak som si poťahol z plných plúc. A skončil som vysieť z okna, ale nedogrcal som sa. Predýchal som to a potom som bol z toho variti. To bolo strašne desivé, lebo furt im všetko prišlo vtipné, všetci sa smejú, že až tak desivo. A potom mi povedali, že daj si banán.
že to bude strašne dobré. Tak som si dal banán a som sa rozreval. Že to není možné, že také niečo dobré existuje. Že to nie je nereálne. Tak začal som revať normálne od šťastia. Že to není možné, že niečo také dobré, jak banán. Najlepšia vec. Čau, to je originál chili papa? Tak to musím dať VIP aj OG. VIP. OG. HC babka, to bol zázrak. No, jeden poťah. Kto iný? Ja neviem. Faker. Fakey. Hej, keď som varil, to bola Survivor chata. Ja som tiež OG a môžem mať OG, keď si aj mod? I don't know. Dal som. Ale to si musíte aktivovať vy. Potom tie odznaky. Takže to bola taká moja prvá skúsenosť. Bolo to zaujímavé. Bolo to silné. Prečo tam, že to je pozreté? Ja to nemám pozreté. OG to je tá jednotka? Nie, jednotka je, že si mal jeden z prvých suba kúpeného. OG je taký, že OG. Tak dal som aj Medardovi. Ale neviem, koľko môžete mať najviac oznakov aktivovaných. A nejak to funguje. Že koľko môžeš mať. Andy TV streamuje. Mi písali na Discorde, že Andy TV streamuje a má chat, že len pre subov, lebo on si myslí, že to je akože, že followery. Andy lebo on si myslí, že to je akože, že... To čo na stream? Daj follow. Čaute. V chate je, že čaute. Čakaj, kde je kamera? Čaute. Neviem, či to vidno cez... Hodinu 30 som to... Dávam follow, to najlepší stream. Ide, keď som mod, čo si? Dobrý stream. GTA 5. Môžete im prispieť na pivo. Dobrý deň, som youtuber Andy Veľký pec. Chcel som už dlhšie odskúšať iKick. Pre vás dobré, môj YouTube kanál Andy TV. Tu budem streamovať GTA 5 online Minecraft s Terafinom a OMSI či Eurotrck a inakšie hry, ktoré nechcem rozpisovať. Čo je Andy Sek Ides? To je Discord? Čo má si film dneska Boba? To není Anton Graus. Poďme na to asi. Asi je čas. Zapínam rekordník, ideme na YouTube, môžete pozdraviť. Vážení, je to tu zás Drama Alert. Už ďalšia asi 5. drama tento rok a to je len Marec Starec a dneska normálne ma tu hejti nejaký 50-ročný starec. Písali mi ľudia na Discorde, konkrétne Pomelák, že vraj nejaký 50-ročný týpek ma hejti, nadpis videa: ukončil som fifkovú kariéru. Jak mohol moju kariéru ukončiť niekto, koho aj nepoznám? Každopádne 38 pozretí, hejti ma 11 minút, never nikdy červené čiare, ja som to nevidel, iba som pozrel asi 5 sekúnd toho videa intro. Môžeme ísť na to, zvedavý som, čo sa dozvieme dneska od týpka, čo má na profilovke sedlácky rozum pána M. Aj neviem, odkiaľ vyťahol ináč túto fotku. Poďme na to, že by ďalší rysujúci sa happy ending tohto roka, to sa dozvieme už o pár okamžikov, malé F. To si do mňa rýpol hneď v úvode, ale však on vyzerá, tá vrázka hovorí, že on má už 60. Let's go. Intro dobré. Akčne hneď. Ťa udre. Disclaimer. Všetko, čo tu odznie, slúži ako informácia a edukating. Ďakujem za porozumenie. Takže ideme sa edukovať, priatelia. Ideme sa edukovať. Aj cez prázdniny, cez víkend. Ale pozor, to je AI. Označil AI. Im to lepšie jak Fifko 2013? Nie. To je však ten znova dreva, nie?
To je ten z dreva. Meliško. No, dobre, zatiaľ tu vidím nápadnú podobnosť z Andy TV, polminútové intro. Pačo synek. Čakaj, Krtka tu je, to si robíš srandu, dáme aj Krtkovi dáme OG. OG aj VIP, všetky vám, dneska som štedrý, dneska vám rozdám normálne všetky možné odznaky. A ja čo? To ešte aspoň 2 roky až potom OG. Bohužiaľ. Pomelák. Máš jednotku, čo chceš ešte viacej? Máš 2 odznaky. Držte už huby. Vilkso, ty si posledný, čo dostaneš odznak. Ty dostaneš, skoro aj Kirok dostane VIP, jak ty. Ticho, sústredte sa, ticho. Nazdar, vítam vás všetkých, vitajte pri ďalšom videu. Dnes to bude tak troška odľahčené, bude to troška... To je slovenský oný, nech sa volá ten Doktor Disrespect, slovenský Doktor Disrespect. To je môj tatko. Taká väčšia sranda, pretože som sa rozhodol reagovať na svojho kolegu, dá sa povedať, bratislavskú ikonu, ktorá sa... Petržalskú, pozor, Petržalskú, jak Bratislavskú, pozor na slova, máš slova. Ktorá sa presťahovala do Čiech. Vie? Tak počkaj, to málo kto vie, že akože vie to veľa ľudí, ale takedy ani moji diváci nevedia, že som v Brne. To on má naštudovaného. Fialovovlasého Fifka. No a počkaj, tak vie o mne, že som v Brne a nevie, že už nemá fialovovlasy, ale takýto účes. Toto je akože terajšie, to je 2 dní staré video, hej? Fialovovlasého Fifka, momentálne síce plešatého, ale to... Všetko vie, jak vieš, že som plešatý? Však on to točil ešte, keď som sa nestrihal. On to točil pred 2 dňami, keď som mal ešte... On vidí dopredu. No počkaj, ja tu nemôžem to už každé 2 sekundy prerušať, už musím nechať jednu vetu hovoriť. No ale nebol som plešatý, už som dorastol. To je prorok. Už mám rád podľa mňa, to je načak Andy TV, čo ma hejtí len preto, lebo proste je to trendy teraz ma hejtiť, alebo čo. Síce plešatého, ale to nevadí. Všetci si ho tak pamätáme, že s tým fialovým három. A toto videjko je venované jemu. Aby sa pozrel na to, ako ho vnímame. Ako ho vníma, dá sa povedať, že celá scéna. Takže pripravte sa, bude to nálož. A Fifko, ty sa priprav tiež. No poď. Čo si mám pivko otvoril, ale jak sa mám pripraviť na to? To sa mi to sa doserem. Ja vôbec neviem o tom, že si ma vnímajú jak chuja. Jak mi to chce naložiť? Tu ma prekvapilo, keď povie, že scéna ma vníma pozitívne. Priprav tiež. No počúvaj ma sem, ty uvrešťaná bratislavská pipinka. Odplazil si sa do Čiech ako zbitý pes, lebo na Slovensku už z tvojho ksichtu každému prišlo regulárne zle. Jako? Čo? Tuto už stačí normálne. Tu by som to normálne usekol, že to stačí ten konec. Ja počujem len samé pravdy. Som sa doplazil do Čiech. Ale znie to trošku jak keby to vygeneroval tento že ChatGPT, nie? Ale neviem, či číta. Ale znie to tak. Lebo to je taký ten stier, taký ten, že nepoviete si kokot, ale povie, že doplazil si sa, lebo už tam aj z tvojho ksichtu. Je to, vieš, také. Tá tvoja kariéra... Ale jak kúkol do textu, ne? Teraz, dívaj. Tu každému prišlo regulárne zle. Tá tvoja kariéra nie je vôbec žiadny úspech. Je to len jeden nekonečný, smradlavý speedrun do totálnej morálnej žumpy. Tvoje začiatky boli ako utrápeného bratislavského lúzra v detskej izbe, kde si liečil komplexy vreskotom do mikrofónu jak postrolená hyena. Tvoj jediný talent? Dostať hysterický záchvat skôr ako tvoja
12-ročná fanbase zistila, že má prvý pupa. Prvý pupák. Tie tvoje fejkové speedruny. Jaj, bože bráško. Počkaj, jak fejkové speedruny, ja som robil... Počkaj, ale on vie o mojich... Ja som robil speedrun na Super Meat Boya 2014-15. Odtedy som nerobil nejaké speedruny. Bolo predzvesťou toho, aký si v skutočnosti digitálne trápny. A ten detský duel, akože brácho, fakt? Nevadí, to bol vrchol tvojej úbohosti. Ísť robiť ramená, tváriť sa jakýsi inteligentný, rozumný. Do detského duelu som nešeral... Počkaj, tam som sa nešeral na inteligentného, však tam som nevedel ani odpovedať na detské otázky, pozor. Skutočnosť. Tupý jak briketa. Tvoja Jak briketa? To mi ešte nikto nepovedal. babka. No počkaj, moja babka už umrela. O mŕtvych sa sranda nerobí. Tvoja babka pri nastavovaní rútru vyzerá inteligentnejšie jak ty. To nebola. Počkaj, moja babka ani nevedela, čo je router inak. Tupý jak briketa. To fakt nebola tvorba. To bola psychiatrická diagnóza. Dal dramatickú No a pauzu. potom čo? Potom prišla farba. Vrchol tvojho zúfalstva, brácho. Išiel si tam zo seba robiť veľkého hráča. Tak. Ale v realite si tam bol fakt upišťaná blavacká princezna. No čo? Čo sa bála, že je od kydania hnoja prastne žilka na čele. Vyhral si len preto, lebo zvýšok osadenstva mal IQ na úrovni tvojej rozmlátenej kvalavy. Dubnická stoka. Dneska sa oplatilo zapnúť stream. Ďakujem. Ďakujem W. Pridaj sa aj do nášho Discordu. Máme tam špeciálku pre subov. Je nás tam málo. Ďakujem. No, ja som zradý, čo chce povedať týmto videom. Brenská stoka. Jaj. Už viem, čo myslíš. No to tak by sme mohli pozrieť. Tu máš moje peniaze, ty pipinka, ďakujem. Thank you. Čau, chat, čau. Mal IQ na úrovni tvojej rozmlátenej kvalavesnice. Počkaj. Klávesnica, musím sa pochváliť, že klávesnica je jediná časť mojej techniky, jedna, ktorá mi najdlhšie vydržala. Klávesnica je nezamár normálne, ja som toľkokrát do nej buchol, obliali ju, neviem čo všetko, to je jediná vec, ktorú som tu ešte nemenil. Okrem akože podložky, ale to není technika, to je proste podložka. Všetko, monitor zničený, komp už je na hranici smrti, sluchátka menej furt, myšky furt, repráky sa mi už sú také, že neviem, také divné, tuším aj jeden nefungoval, ale to nepoužívam, ale klávesnica... No bráchosadenstva mal IQ na úrovni tvojej rozmlátenej kvalavesnice. No brácho, a teraz sedíš v Čechách, v Brne. A predvádzaš tam ten najvrcholnejší cringe, aký som kedy videl. Tvoje pokusy o český prízvuk, kámo, prosím ťa, nerob to. Fakt to nerob, lebo ja som Slovák a hanbím sa za to, jak vyslovuješ tie ich slová. Však to reže viac, jak tie tvoje hudobné sračky, ktoré si natočil. A tvoj merch? Prepáč, ale to sú handry s kvalitou toaletného papiera, ktoré majú cenu 2 centov v čínskom sklade, ale ty ich s tou svojou drzosťou predávaš deckám ako limitku. Počkaj, jaké mám ja limit, kedy som mal ja nejakú limitku? V skutočnosti je to len predražená onuca. O Ktorá čo? po prvom praní vyzerá presne tak ako tvoja reputácia. Vyblednuto a rozpadnuto. Ja som zvedavý, čo to ešte chce robiť 7 minút. Vieš, čo sa deje, keď vypneš stream? Celá česká scéna sa z teba smeje. Ona vie, že streamujem. Čo je onúca? To je slovo? Onúca. Kus látky k ovinutí chodidla do obuvy.
zapneš stream, celá česká scéna sa z teba smeje. A tak ťa v zákulisí ohovára, že sa im z teba dvíha žalúdok a čo ja viem ešte aké iné sračky, si pre nich len ten otravný, hysterický Slovák, ktorého trpia v diskusiách len preto, aby mali koho šikarovať. Všetci sa z teba smejú, že si v 30-ke zaseknutý v mentálnom vývoji štvrtáka a tancuješ pre čínsky plastový odpad z tebe. Jak lacná šlapka po záruke. No keďže nejak ti klesá predaj tých tvojich handier, ktoré predávaš tým koníkom, čo už nikto asi nechce, tak dávam ti návrh a tip na nový merch. No? Mikina, tam by bol krásny nápis Skrachovali extremer s flakmi od piva a slzami na rukávoch. Tričko, tancoval som pre tému. Vpredu logo, vzadu nápis a jediné, čo mi ostalo, je tento plastový smrad. A šiltovka, že Pharma Hero. To bude po piči. Pharma Hero. So zabudovaným vreckom na hnoj, aby si nezabudol, odkiaľ si prišiel. Bráško, živo si viem predstaviť, ako bude vyzerať tvoj Ja ti ten merch navrhnem, mám grafický dizajn a ilustrácie vyštudované. Nezabudni na vrecko na hnoj. Bráško, živo si viem predstaviť, ako bude vyzerať tvoj posledný stream. Zapneš stream, máš na sebe ten vyťahaný merch, čo smrdí už cez monitor. Po 5 minútach začneš vrieskať na hru pre 5-ročné deti, lebo si nevieš skočiť na plošinku. Po 15 minútach ti príde prvý donát, 1 euro. A pozor, minimálny mám 2. Filip, nájdi si konečne robotu, si trápny. To tam bude znieť. Po 20 minútach už prichádza totálny mentálny rozklad. Začneš vrieskať svoje fejkové rš. Trieskaj hlavou o stôl z tému, ktorý sa pod váhou tvojej hlavy, dá sa to tak povedať, rozpadne na prach. Po 30 minútach bude posledný záber, tma, ticho a zvuk tvojho zlikania, kým ti buď tvoja priateľka alebo možno už budúca manželka nevtrhne do izby, že máš ísť konečne vyzniesť smeti. A to bude koniec. A viem si aj živo predstaviť, ako bude vyzerať tvoj koniec po streamovaní. Skončíš ako ten zatrpknutý agresívny týpek v sklade pri Senci. Alebo v nejakom inom meste. Budeš tam sedieť v šatni, chlastať teplé pivo v plechovke a vyprávať otráveným kolegom, ako si kedysi vládol internetu. Samozrejme, nikto ti neuverí. Budú ťa nahrávať na telefóny ako lokálneho To je strašné už to od veci. Jasná, čo v 40-ke stále nosí prepotené tričko s koníkom a smrdí od neho sklamanie, lacná čínska guma a premárnený život. Lenže potom ťa napadne, že takto svoju kariéru predsa ukončiť nechceš. Tak sa rozhodneš, že natočíš poslednú pesničku. Posledný song, ktorý by to buď zabil, alebo rozbehol. A ja ti dávam teraz text, pretože mám svoj druhý kanál, kde robím pesničky pomocou umelej inteligencie. No, robíš všetko pomocou umelej inteligencie. Potom má aj tie hashtagy. Krásny pohľad a realita vyhorenej hviezdy, 3 bodky. Ja stále neviem, čo si chcel povedať. A tu máš text priamo odo mňa pre tvoj posledný finálny text. Alebo poslednú finálnu pesničku. Volá sa to, že Adios, koňo. Intro. Adios, koňo? Toto neznie ako... On takedy, aké by to bolo cez ten chat, ale neverím, že Adios, koňo vymyslel. Intro. Zvuk Do nočí ide cez papel? No, hej no. Ale už sa ma to 2 ľudia pýtali prebehu týždňa, tak asi to poriešim, aby to išlo aj cez kartu.
Tože adios, koňo. Intro. Zvuk rozbíjania klávesnice a plač dieťaťa v pozadí. Aha. Slabý český prízvuk. Ty vole, mne už to nebaví. Ja končím. Čum na ten merč. Je to v prdeli. Prvý verš. Začal som v izbe, vrieskal jak pavián. Pre 12-ročné decká som bol kapitán. Minecraft a speedrun. Fejkovejšie než môj úsmev. Každý môj rage quit bol len čistý prúser. Potom prišiel duel. Bil som sa tam s deckom. Urobil som hanbu. Pochválil sa všetkom. Čo som? Dospelý chlap a v hlave len piliny. Hľadal som v hre tie svoje hrdinské činy. Toto bude hymna chorusu, hej? Adios, koňo, vracam sa do hnoja. Farma ma zničila, skončila sa moja. Z Bratislavy do Čiech, z blata do kaluže, môj merč Číny už nikomu nepomôže. Pijem pivo, plačem do monitoru, moja kariéra pada strmo dolu. Toto bude druhý verš. Utiahol som sa do Brna, skúsil som to rž. Znie to ako vrtačka, radšej mi never. Českí streamery sa mi v kuse smejú, že som len šašo, čo nemá žiadnu ideu. Potom prišlo tému, predal som sa za plast. Môj stream je teraz len číska priepasť. Rozbalujem sračky, tancujem jak šlapka. Z mojej dôstojnosti neostala ani kvapka. A teraz príde akože bridge, tzv. Stupienok, brácho, to je pohľad do budúcnosti, áno, takýto má názov. Už vidím ten sklad, tie palety a prach. Na brigáde budem mať len strach. Že ma niekto spozná, že som bol ten fifko, čo vrieskal do kamery a pil teplé pivko. No a tuto je ten akože záver. Pán Jánoš, počkať, aby som to upresnil, tam bude, že zvuk pipnutia skenera v sklade, hej? A že pán Jánoš, tie krabice s merčom hoďte do lisu, nikto to nechce. A sklapnite s tým koňom, tu sa maká. Ticho, tma a konec. Dúfam, že ste sa zabavili a nebrali to nejak moc príliš vážne. Fifko, toto je môj pozdrav pre teba. Jo, to bolo strašné. Ja nechápem kontext k tomuto. Čo on vôbec robí? On všetky videa má takéto? Do slopnej. Do tej slopnej, kde sa vyskytla najväčšia ilúzia, ktorú by nevytvoril aj... Keby to nebola realita, holý fakt. Nie je ti kokotnou zo samého seba? Druhý najväčší vtip je asi ten tvoj titul, ktorý máš uvedený ako riaditeľ združenia. Čo to je? On všetky videá máš dá napísať ChatGPT text a potom to číta s tou hudbičkou? Aj to je pesnička cez to, čo som ja robil, pijem pivo. Vítam vás, drahý priateľka, ktorý si myslí... Dôchodca objavil AI, tak sa nudí. Ale prečo ja zrovna? A kde je Rago? No nič, tak to bola dobrá runda. Napíšem mu tam nejaký AI komentár. Je 100 známejších ľudí ako ja. Stovky. Počkaj. Tu máš pár krátkých diskomentárov. Chcem, že dlhý, počkaj. Ťa veľa ľudí hejti? Viac ľudí, čo sa hejti viacej. Neviem, odkiaľ na mňa prišiel. Počkaj, to tam... Už mi píše dlhý komentár.
ešte dvakrát dlhší. Úplný nukleár v komentároch. Ak chceš, môžem ti spraviť ešte dvakrát dlhší dis, úplný nukleár v komentároch. No, a to je koniec streamu, čaute. Pomelák tak nič, nemáš vyznamenanie, bohužiaľ. Nemáš OG ani VIP, bolo to strašné hovno. Počkaj, píš mi komentár. No, mám. Bro, ja stále nechápem jednu vec. Ty si fakt sadol za pol AI, nechali, aby sa ty na mňa potom si to Ja to nebudem čítať. Tak, hotovo. No, to je konec. Čaute. Počkaj, Andy tu je? To bolo strašné. Tešil som sa na dnes, že dačo veľké a to je nejaký 50-ročný detko. To je nejaký 50... Čo to nechal napísať cez AI. Dal mi follow? Ale ten stream furt vyzerá takto. Nič sa nezmenilo. Nechápam. Ježiš, ale ja toto nemôžem robiť, ja budem reagovať na takýchto ľudí a potom sa mi budú vyskytovať v živote stále viacej. A to bude... Dobrú noc, čaute. Ďakujem za krátky stream. Krásny. Do hodiny. On myslí, že dostane peniaze, keď bude dlho streamovať. Užite si víkend. Falgu si... Nedám, ponáhľam sa. Nemôžem. Už som išla... Nemôžem. Ponáhľam sa. Ponáhľam sa. Zajtra ráno vstávam. Nemám postrihanej. Aj tak prehrám to euro. Už som bol nalomený, ale som v poslednej... Nemôžem. Zabijem tam čas a ešte prehrám do eura. Budem nastratý dvojnásobne. No, we couldn't Skype tonight, but that's alright. Good night, girl. I'll see you tomorrow. I just woke up. Z tohto zostriať video, to neviem, či sa podarí. Čaute.